vás pri ďalšej epizóde kežmarských podcastov. Moje meno je Barbara Sosková a mojim dnešným hosťom je herec Viktor Horian. Ahoj, Viktor. Ahoj, ahoj, Barborka. Som strašne rada, že sme ťa tu takto dostali aj do kežmarku, aj ako hostia do našich podcastov. Dnes máte predstavenie. Am. Volá sa youtuberi. Možno by sme si mohli najprv trošku vôbec o predstavení a potom sa vrátime späť k tebe. Ako dlho vlastne už pracuješ ako herec? Dobre, predstavenie je veľmi zaujímavé z toho hľadiska, že je určené pre mladého diváka. To predstavenie naozaj hráme roky. Predstavenie vzniklo v takom období, keď tieto mená, ktoré dnes zaznievajú, boli veľmi populárne na YouTube, na internete a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, mená sme trošku niektoré pozmenili z ktorých si uťahujeme trošku a boli to mená, ktoré už sú dnes mediálne mŕtve ako keby. Ale ľudí stále láka toto predstavenie, je to rodinné predstavenie, kde hlavne rodič sa dozvie o mnohých veciach a zákuli si toho celého internetu, alebo starý rodič, ktorý chodí so svojimi vnúkmi a vnúčatami. A je to také zaujímavé predstavenie, ktoré je, ktoré je naozaj určené pre mladých ľudí, pre mládež. my ho hráme aj po večeroch, a hlavne po večeroch. Bolo obdobie, že sme ho hrali len cez deň, po pobediach, ale už je to predstavenie, ktoré prerástlo až do toho rozmeru, že sa hrá večer a chodia na ňo naozaj celé rodiny. A teraz si mi vnúkol takú otázku, predtým ako sa začneme baviť teda o tebe. To by ma celkom zaujímalo, lebo si povedal viackrát, že to pre mladých ľudí vieme, že po tej pandémii aj to divadlo nejako spomalilo. Zaujíma ma, či sa to už vrátilo do normálnych kolej a či cítiš, alebo vidíš, že teda aj tá mladšia generácia chodí na tie divadelné predstavenia? My nepatríme medzi divadlá, kde mladí ľudia nechodia. My patríme medzi divadlá, ktoré sú určené mladému divákovi. Samozrejme, že v našom repertoári sú hry, kde hrajú veľké herecké osobnosti typu Emilia Vášarová, Božidara Turzonová, Zuzka Kronerová, Milan Kňažko a tak ďalej. A tak ďalej. A to sú predstavenia, ktoré priťahnú zase celkom inú skupinu ľudí. My máme predstavenia našťastie v Bratislave vypredané. Tu sa jedná len o to, že Veľakrát sme pred pandémiou chodili mimo Bratislavu a je znateľne citeľné, že, že, že ľudia prestali chodiť až tak do divadla, lebo na to nemajú peniaze. Ľudia prišli mnohí o robotu, tá pandémia ich poznačila, takže začali šetriť a veľmi je to cítiť na, na tom, že chodíme oveľa ako sme chodili predtým. A za tie tri roky to dospelo do toho štádia, že divadelný herec je veľmi odkázaný aj na iné práce. Patrím aj ja medzi takých divadelných hercov, ktorí sú pomerne vychytení divadelní herci a nemám už 20 rokov, no ale mám čo robiť a obracať sa, aby som z herectva ako takého prežil, keď chcem robiť umenie. Tak si povedz mi niečo teda o tebe, herecu sa venuješ už naozaj niekoľko rokov. Tak ja sa herectu venujem od vysokej školy stále ťa to baví tak isto, ako ťa to bavilo až niekedy. To prerastie niekedy. do iných rozmerov to herectvo, lebo to herectvo je zaujímavé. To má tiež také fázy ako život človeka, keď je mladý, chce byť pekný, chce sa lúbiť, chce, chce, chce aby ho mali radi. A potom, čím človek ďalej dospieva, tak tým, tým mu je to viac jedno, alebo nie je jedno, ale má už iné priority a celkom inú filozofiu razí v tom živote. A takisto to je s tým herectvom a s tou profesiou, že spočiatku chce, aby ho spoznali, spočiatku chce, aby ho ľudia, diváci mali radi, aby mu tlieska ale keď sa toto všetko ako keby udeje, tak potom začína uvažovať už o tom, že preboha dobre som si zvolil, dobre som to urobil, začína vychovávať takú inú generáciu, začína pomáhať mladším kolegom, začína... No, akým spôsobom sa na to herectvo pozerať inak, začína sa pozerať na celok ako taký, že herec je len vlastne farbou na tej palete, keď chceš povedať ako keby ako maliar obrazom niečo, tak aj tým divadelným predstavením e, tvorca chce niečo povedať. No a ja som v autorskom divadle naozaj v dvedesiatky rokov a viac v divadle Gunagu, hral som skoro vo všetkých bratislavských divadlách, ale toto mi prirastlo veľmi k srdcu a naozaj tu pôsobím e, veľmi, veľmi dlho a e, dobre, že, že že, že, tu hrám ako keby prvé húsle herecké a som veľmi rád, ale, ale uh, už ma zaujíma celkom iná stránka toho divadla, nie tá exibícia prvotná, že či si dobrý, či si zlý, či ťa ľudia majú radi, alebo či ti zatlieskajú. A toto napríklad, vieš, väč, to tak je presne, že v, v tomto vývine je najprv herec a tak ďalej, ale potom presne si začne všímať to pozadie a začne ho možno zaujímať také, že réžia. Ale režia. Ale režia je celkom iná teda... profesia. Vieš, to, to, že ľudia sa akumulujú a stávajú sa inými profesiami, v tom odbore. To je dobre, že sa to sem tam stane, ale to nie to je zriedkavé. To nie, ja, ja, som, ja som herec a vždy sa tak aj budem cítiť. Napísal som niekoľko takých výpovedí divadelných hier a momentálne hrám takú jednu adrenalin, svoju monodrámu. Ale vieš, to sú také veci, aj režia človeka tak baví a tak ďalej, ale to sú, to sú veci, ktoré na schvál ľudia študujú a nie je zbytočný ten odbor, keď ho vyštudujú na vysokej škole. No tak mi povedz, ešte máš nejaký taký herecký, ja, ako som bola sen, ktorý sa si chcel sponić. Vieš čo, neviem, či mám herecký sen, ja to tak vôbec neberiem. Ja mám skôr, ako keby mal som obdobie teraz počas pandémie, že som tým chcel aj s tým aj praštiť a si, povedal som si, že už to robiť nebudem, že voľako to nemá zmysel, lebo to nikde nevedie a nikam. Myslím si, že na Slovensku ako všetko, čo má voľaký zmysel, je ťažké robiť a keď nerobíš takú tú brutálnu komerciu na rôznych televíznych staniciach a nepredáva sa vyslovene veľmi, veľmi hrubozrne, tak je to veľmi ťažké, keď robíš, razíš tú filozofiu že robíš len umenie, ale to je vlastne vo všetkých odboroch tak, takže potom človek na to príde, že či mu to chýbalo, nie. Počas toho, ako bola pandémia a boli lockdowny, mi to veľmi chýbalo, musím povedať. A ja mám veľmi rád javisko, veľmi rád mám divákov, mám rád veľmi kolegov svojich na javisku. A tým pádom som si povedal, že má zmysel to robiť ďalej. A pre mladých ľudí, ktorí možno presne vieš, že rozmýšľajú, že čo by som chcel v živote robiť a bavilo by ma aj to divadlo, ale predsa tam sa musíš obrácať, robiť aj iné veci, aby sa uživil. Ale tak e, mnoho ľudí, ktorí sa zamestná v divadle a najmä v hlavnom meste, je veľmi veľa možností v rámci mediálneho trhu a priestoru, kde tí ľudia naozaj nemusia robiť. To je len vec, ani ja som, keď som bol mladý, nerobil nič iné, len herectvo a keď človek trošku šikovný a na Slovensku stačí naozaj, hovorím presne, že trošku, tak ťa obsadia do rôznych seriálov, do televízií, do dabiny, do rozhlasu a tak ďalej. A to sú zase iné profesie, že ten rozhlas aj dubbing si vyžaduje naozaj volaku Rutinu, to sa treba naučiť a mladí to zo začiatku nevedia. Mladí ľudia sú väčšinou takí, že strčte ma do klietky, dajte mi leva, roztrhám ho, ale e, potrebujú sa k tomu dostať a naučiť sa to. No ale keď je človek akože mladý, tak práve že má tie možnosti oveľa väčšie, pretože tých televíznych produkcií je teraz neúrekom a ľudia hľadajú. Skôr tá generácia moja, už tá stredná generácia, ktorá si uvedomí, že nechce robiť ako keby každú, každú blbosť a všetky veci. A nechce patriť medzi tých kolegov, ktorí síce sú mediálne extrémne známi, chodia pomaly už autobusmi, lebo nevedia čo s peniazmi, hovorím teraz naozaj z recesie všetko, tak, tak to má ovľa ťažšie. Už mňa napríklad zaujíma aj to, väčšinou sa to pýtajú ľudia žien, ale mňa by to zaujímalo opýtať sa to chlapa a hlavne v tejto profesii, ako je herec. Cítiš tam nejaký ten rozdiel? Lebo sme si povedali, že už to nerobíš prvý deň, nemáš 18, že jednoducho sa už na tých rolách pozerá na ten vek aj u chlapov. Ale jasné, že sa pozerá, pretože v určitej aj divadelnej literatúre je tých rolí oveľa menej v určitom veku. Našťastie ja som v autorskom divadle, kde, kde, kde mi náš riaditeľ na telo píše moje postavy a píšeme témy alebo robíme témy, spracováva témy ktoré sú naozaj veľmi súčasné a vyplývajú aj z nás a z našich problémov a, a, a súvisia s nami. On je veľmi dobrý poslucháč, inteligentný, ktorý naozaj veľmi dobre počúva a a vie z toho vytvoriť ako keby e, potom vynikajúce e, tituly, ale, ale určite áno, to nielen ženy, aj muži v tomto veku začínajú dochádzať do takého stavu, že prichádza teda do takého stavu, že role dochádzajú. Takže, takže musí sa prehrať potom do tých starších, do toho veku, že no ja už nehrám tých milovníkov, nemôžem ich hrať. Potom hráš také postavy, ktoré sú stredné, lebo sú, lebo sú to vtipné postavy, potom sú tam určité charaktery, typy postav, ktoré sú a potom sa musí musíš pres, prepracovať do tých postav otcov. Ja som tiež aj odmietol v divadle jednom muzikálovom e, takú rolu otca, lebo, lebo som si povedal, a to bolo už 5 rokov dozadu, či koľko, práve sme sa dnes o tom bavili s kolegom mladším, ktorý tu hrá so mnou e, v tomto predstavení, lebo necítim, e, necítim, sa na to, keby to bolo o 10 rokov viac, tak to príjmem, lebo ma to bavilo, ale teraz ešte človek nevyzráni na to, že otec, nie, otec hráš, nehráš, no je to také zvláštne, ale prichádzaš k tomu, ano, že aj chlapi prichádzajú k tomu, že v tej literatúre svetovej, teda a oveľa menej tých postav. A je niečo, čo by si ako HR, že takto nie je to, akože úplne, že... Nie o, také, že takto nie skôr je. To, skôr je to o tom, že aby ťa presvedčili, alebo aby ti to, alebo aby ti to niekto spriejemnil takým spôsobom, či kolektívne, že je tam dobrá partia ľudí, ktorí to robia, alebo je to vec peňazí, alebo je to vec ešte presvedčenia, že ten daný človek, ktorý, ktorý ťa má o niečom presvedčiť, že je proti tvojej vôli a proti srsti, aby ťa presvedčil, že prečo to má zmysel, aby si to robil. Ja veľmi rád príjmam výzvy. No to ma zaujímalo, že tebe, keď príde teda nejaká ponuka, tak... No ako? mne prišla najposledy ponuka, čo sa dá veľmi, veľmi takto, to nie je divadelná, mediálna, že mám ísť do bez Ja som sa na tom veľmi smial, že, že na tak, do takéto veci ísť. Ale potom ma to presvedčilo, že pre Boha ja tam môžem zachovať svoju tvár a môžem tam urobiť skrytú reklamu svojmu obchodu, ktorý Jasne. mám s parfémami a dostanem za to aj veľmi slušný honorár, ktorý si vypýtam. No a tým pádom ma na to nahovorili samozrejme a človek môže si zachovať aj tú dôstojnosť, aj v takom prostredí, ktoré je naozaj veľmi bulvárne a to, to, to prostredie naozaj práve v tejto relácii to bola reality show a je to naozaj veľmi... A ja som veľmi rád, že som to zažil, lebo zažil som z inej strany tých obyčajných ľudí, ktorí sú tam prihlásení, aj tých tvorcov, ktorí sú moji kolegovia a stretávam mm -hmm. sa s nimi v iných projektoch a zrazu zažijem tých ľudí v celkom inom uh, smerovaní, aj ten režisér, alebo tá režisérka celkom inak vplýva na tých obyčajných ľudí, ktorí nie sú zvyknutí na kamery, ktorí nie sú mediálne známi. A to ma veľmi, veľmi veľa e, naučilo ten týždeň tam byť s nimi zavretý a, a počúvať ich, aké inštrukcie dávajú aj tí obyčajní ľudia, ako sa vedia nechať vyhecovať, ako sa vedia nechať vyprovokovať k tomu, aby, aby, aby televízny tvorca dostal to, čo chce. Ja by ešte taký herec ako si ty, že proste keď sa povie Viktor Horian, všetci vieme, kto to je normálne, musíš ešte, len podľa mňa to by ľudí zaujímalo, že tie známe mená musia ešte chodiť konkurzy, musia prechádzať konkurzmi. Na Slovensku je to tak, že áno, ale všade je to tak na svete. Musia, lebo jednoducho sa, a podľa mňa je to veľmi dobré, že sa tie konkurzy robia, že, že ľudia, ľudia sa hľadajú, že, že či ten človek pasuje na tú postavu, či pasujú ako partnery, hlavne na kamere. Či dobre vyzerajú, myslím, k sebe, či sa hodia a tak ďalej. A to je, to je veľmi dobré. Ako... Jasné, že musia chodiť na konkurzy. A ja si ale... Uh, ja som veľmi dávno nebol na konkurze, ale to je vec taká, že vec výzvy, že keď ti hodia rukavicu, tak ju zdvihneš, keď ťa zavolajú. Ja tým, že som známy tým, že nemám rád seriály a ja nemám rád média, tak ma uh, v poslednej dobe už ani nevolajú. A to mi je veľmi inak ľúto, lebo niektoré veci, teda naozaj nemám zmapované, čo sa v súčasnosti robí a čo nie, ani seriály, ani nie, ani, ani iné veci, ale, ale, mám to hlavne najmä teda od kolegov, ktorí, ktorí tieto veci robia, uh, tak viem, čo sa deje a od kamarátov, ktorí, ktorí robia v televízii a tak ďalej, uh, tak viem, že čo sa deje, ale, ale, ja nie som proti tomu a veľmi rád by som išiel, keby ma niekto o niečom ani nie, že presvedčil, ale, ale, povedal mi, že je to rola pre teba, že dáme ti to. Len v súčasnej dobe na Slovensku je to veľmi zvláštne, že tu na tá robota sa síce vyberá, ale toto už je veľmi také profesné, čo budem hovoriť. Je to tak, že, že tu nedostane človek scenáre dopredu, on dostane veľký kúsok dialogu, povedia mu asi o čom to bude. A, a, keď si človek ako herec vypýta scenár, že by si chcel, akože je známy herec a vypýta si o akých 5 scenárov, že by si chcel prečítať, že čo bude hrať, tak to neexistuje, nedajú mu to a tak ďalej. Takže tu je skôr taký problém, že sme takí v tomto veľmi malí, úzko úzkoprsi a, a ten trh je taký malý, ale zároveň sa hráme um, robíme tu takú nadprodukciu seriálovú, aj vôbec ako keby hranú tvorbu, to sa v, pomaly v Amerike nerobí. Ja, ja som absolútne prekvapený, že máme tu na jednej ruke, vieme spočítať tie televízie a tie médiá, ktoré máme a zrazu sa to tu toľko vyrába, že, že, až neverí, že toto pozerajú. A potom, ja teda, keď listujem televízor, ja som si práve spomenul, že mám tiež zaplatenú voľakú ja neviem, voakú službu televíznu a ja tie televízne kanály nepozerám, lebo všetko sledujem cez internet, a tie filmové kanály, aj seriálové a tak ďalej, tie svetové Áno. veci sledujem cez internet, no ale zrazu, keď si to tak akože prelistujem v tej televízii, tak zrazu nevieš, že ktorý program pozráš, lebo vidíš, že tie isté tváre sa objavujú na jednom aj na druhom, dokonca majú pomaly to isté oblečenie, tak teraz nevieš, či si prepol, neprepol, alebo že čo to je. Ale jedne vtedy vieš, vidíš rozdiel, keď je reklama náhodou, takže asi tak. Um... Počuj, veľa hercov, no veľa, ale mnohí herci odchádzajú do Čech pracovať, lebo majú taký možno pocit, že je to tam lepšie zaplatené, že tam majú viacej príležitosti. Mm. Teba nikdy nelákalo no, vieš čo, teraz mi... <laughs> uh, som bol v Karlových varoch na filmovom festivale a, a, prišiel som domov a dva mesiace na to som si našiel správu, ktorú som dostal na Facebooku, že pán režisér si ma vybral do voľakého projektu pre jednu televíziu Česku a že či by som mal záujem a že či, či by som prišiel. No, ja som im síce odpovedal, ale od dva mesiace na <laughs> takže, takže nie, zatiaľ sa mi nedostalo odpovede. Pre mňa je tiež veľmi čudné, že v súčasnej dobe televízni tvorcovia majú stále za, ako keby za potrebu, alebo ani nie že za potrebu, ale oslovujú vás cez tieto médiatypu, typu ako Instagram a Facebook. A to, mne to nevadí, len je to veľmi zaujímavé, že oni rátajú s tým, že človek si to kontroluje. No. Ja si to kontrolujem, len veľa tých vecí ide do koša, lebo keď človek nemá kamarátov, no. kamaráta a tak ďalej, tak ja, a ja si to sem tam pozriem, len naozaj, a teraz sa nechválim, mám tam 10 až stovky nezodpovedaných vecí a sem tam si to pozriem, že kto mi čo napísal, no ale teraz zrazu si to pozriem a dva mesiace predtým som dostal pracovnú ponuku, takže mne je čudné, čudné že, že niekto ma neatakuje alebo, alebo proste ja mám všade napísané, no, že hrám v gunagu, áno. že neatakujú divadlo, že vás, nemôžete mi dať číslo na, to, na toho človeka, že, aby som mu mohol, mohla zavolať, aby som sa s ním dostala do kontaktu, lebo ho potrebujeme. Takže to je taká ďalšia vec. No a keby Viktor Hore nebol hercom, bol by čím? No, ježiš, tak, otázka. tak ja by som bol alebo trénerom, lebo to robím. Áno. To je taká moja druhá, druhá radosť v živote. No a najnovšie podnikám uh, s tým, že mám obchod na nišové parfémy. S nišovými parfémami. Čo to znamená? Nišové parfémy sú výklenkové parfémy, ktoré sú, ktoré sú, naozaj tá vyššia rada parfémov. To neznamená, že cenovo sú iné. Sú uh -huh. možno trošku, trošku iná, ako tie klasické, ktoré sa kupujú v tých komerčných parfumeriach. Ale sú vyrábané malými firmami a sú to podpisovky, teda individuálne parfémy, ktoré naozaj má malé množstvo ľudí. No a na záver možno si ešte povedzme, kde ešte by sme ťa mohli vidieť v najbližšej dobe okrem tejto hry? No môžete ma vidieť v ďalších 14 hrách v divadle Gunagu a, a, a idem skúšať ďalšiu, takže v Gunagu som varený pečený, keď prídete do divadla na Františkánske námestie a dáte si do vyhľadávača, že Gunagu, mm. tak určite si ma tam nájdete v hocičom. Počuj, Viktor hore, na záver. Prídeš ešte do Marku. Veľmi rád. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujem, že si prijal moje pozvanie a pre všetkých ďakujem za pozornosť a tešíme sa na vás pri, ďalšom, pri ďalšej časti kešmarských podcastov. Ahojte. Ahojte.